Keby som mal vybrať jeden z tých momentov za tých 6 rokov, čo som tu zažil, tak by to bol minulý rok s Nitrou. Sme hrali 6. zápas v play-off a v predĺžení sme rozhodli vlastne pred vypredanou halou v našom oslabení, takže to si myslím, že pre celé mužstvo aj pre tých ľudí, čo tu boli, je do konca života zapamätateľná vec, že tu bola taká atmosféra, že som si myslel, že ten štadión spadne, takže to bolo fakt krásne. Korštov robil vynikajúco prihrávka. Taká sa uvoľnila prihrávka, ktorý dáva gól. Balua. Jednoznačne, ak niečo popisuje, aspoň v mojej hlave, v mojom cítení Vlkov, tak to je vytrvalosť. Tým, že sa to tu buduje a vlastne tí ľudia vlastne vidia ten chod toho klubu, tak myslím si, že jak vidia, že to ide hore, tak musia povedať, že sa tu spravilo kus práce vlastne. Z toho aj v rovnovážnom formáte dorážka spred bránky, ktorá prináša úvodný gól. Myslím, že aj do Extraligy sme donesli niečo nové, takú tú dobrú energiu a ako nováčik minulý rok sme spravili dobrý výsledok, hej. Takže musia si pomyslieť, že tí chalani boli pracovití a celkovo ten klub žil a pracoval veľmi dobre. Čo je prvý pocit, keď sa povie Vlci Žilina? Prvý pocit je určite hrdosť. Hrdosť. Pre mňa je to hrdosť, že som tu. Dokázali sme vybudovať v podstate klub úplne od nuly. A sme hrdí na to, čo tí Vlci, hráči alebo celkovo ľudia, Žilina, fanúšikovia nám neustále dokazujú. Hádam, ani taký klub hokejový na Slovensku nie je. Proste som hrdý na tú značku. Našiel som tu ja taký druhý domov. Osobne som tu našiel výborné prostredie, výborných charakterových ľudí. Mesto Žilina, kde už mám dneska veľa kamarátov, hej, takže... Začal by som tento príbeh kapitolou, že naozaj všetko v tom momente, ako sme sa rozhodli písať túto knihu a naozaj začať na čistom bielom papieri, lebo tak sme tu prišli. A sme tu prišli, všetko išlo bokom. To sme sa naozaj ja a spoločne s majiteľom klubu proste rozhodli, že poďme to písať, všetko ide bokom a tak to aj bolo. Keby som mal povedať, čo ja vidím, že v čom sú Vlci rozdielni oproti iným klubom, je to, akým spôsobom vnútri klubu komunikujeme a ako robíme rozhodnutia. Tento klub je, teraz výrazním, jednoznačne jedinečný fungovaním. To, že my sme na seba denne nároční, ale sú tu vhodné typy, ktoré sme počas tých jednotlivých sezón dokázali dať dokopy, ktorí to vedia prijať, rešpektovať a spoločne naozaj budujeme niečo, čo možno jedného dňa sa zapíše do histórie a bude vzorom pre ďalšie generácie. No, čo sa týka rozdielov medzi dobou, keď bol ako klub ešte mestský hokejový klub a aktuálne teraz, keď sme Vlci Žilina, tak je to dosť diametrálny rozdiel vzhľadom k tomu, že financie, ktoré prichádzali do klubu na celú jeho činnosť a fungovanie, boli viac menej orientované všetko z mestského rozpočtu. Samozrejme, že toto všetko vyvolávalo v neskoršom období po získaní titulu také nepríjemné riešenia cez mestských poslancov, ktorí vlastne niektorí nechceli podporiť tento hokej a vlastne došlo až k tomu, že mesto ako zriaďovateľ vypísalo konkurs, výberové konanie na odpredaj akcií mesta. Bolo šťastie, že sa našiel nový záujemca, ktorý vlastní klub a vlastne už 5 sezón fungujeme pod označením Vlci Žilina. No my sme si prešli viacerými ťažkými obdobiami. Vieš, že my sme 3-krát prehrali vo finále. Vzdať, to som ja nemohol dopustiť. Ja by som to nedokázal s tým fungovať. My sme začínali v čase covidu, tak prvý rok my sme v podstate mali prázdny štadión. A tá prvá sezóna bola hrozná. Jednak sa hralo bez divákov, bolo strašne veľa prísnych obmedzení.
zložité to bolo, ale vždy, keď na tom pracuješ a máš nejaký cieľ a ideš tam a postupne na tom pracuješ a dlhodobo, vytrvalo, tak sa to dá. Neviem, či bol niekedy moment, keď sme si povedali, že je to ľahké vzdať, alebo že najľahšie by bolo to vzdať. Podľa mňa to nikto tu nemá v DNA. Majiteľ mal trpezlivosť, aj keď sme všetci sa báli, že keď sa nepostúpilo hneď v prvej sezóne do Extraligy, že či v tom bude pokračovať, ale naozaj je mu veľká vďaka, že to preklenul a vlastne dovolil znova skladať nový káder na ďalšie sezóny. Nikdy som nechcel skončiť skôr, lebo ja som si zaumienil, že to proste musí byť úspešný projekt. Videl som postupne odozvu aj ľudí, aj odbornej verejnosti. Videl som odozvu hráčov. Predávali sme virtuálne vstupenky. Aj keď to proste nešlo podľa tých plánov, aj keď to trvalo roky, tento klub ma naučil to, že tí ľudia okolo sa nikdy nevzdali toho snu, že Žilina bude naspäť v Extralige. Tak bolo to neskutočné. Vlastne, tým, že ja som tu začínal hneď už od prvého vlastne zápasu v Extralige, tak jasne, že sa to celé budovalo a bolo radosť na chalanov vidieť, že jak sa chce zlepšovať každý deň a vlastne tým, jak sme sa zlepšovali, jak prichádzali výsledky, tým pádom sa plnili aj tribúny a bolo to vlastne krásne také vyvrcholenie tej sezóny. Vedel som, že nechcem s tým skončiť skôr, že to nie je pre mňa len epizóda. Proste bez úspechu alebo bez toho nášho cieľu a postupu do Extraligy toho klubu neodídeme. Bola by moja veľká prehra, keby sme skončili po troch sezónach. Bojovný, hravý, nikdy nič nevynechajú. Ako makajú každý jeden zápas. Prehrávali 2-0, prehrávali ďalší zápas 4-0 a vždy to zvrátili. Hráčov na úrovni brankovej čiary to skúšajú Žilinčania. Preto sú to vlci. Turiny zakončuje gól! Tak náci motor, keď sme doma, sú ľudia. Môžeš byť hociak unavený, keď prídeš a to proste 2-3 tisíc ľudí ťa tu pozbudzuje, tak zabudeš na to, že si unavený. Ja tu potrebujem mať naozaj nastavených hráčov, ktorí každodenne prídu do tej kabiny a je na nich vidieť, že pre ten tím naozaj položia svoje telo, aj svoje meno a majú jednoznačnú vytrvalosť, či už dobrých, ale aj v tých ťažkých momentoch, lebo tie ťažké momenty naozaj tých hráčov otestujú a naozaj otestujú aj to, že či som ja vybral správnych hráčov a správne typy do týmu. Je to tvrdo pracujúci tím Vlci Žilina, ktorý chce vlastne vyťaziť. Nič iné to nebude, len tvrdá práca a odhodlanosť. My vieme, aké máme ciele v kabine a tým pádom sa snažíme aj tak pracovať každodenne, aby sme sa ich stále dotýkali, respektíve boli na tých prečkách, čo chceme byť. Pre nás ten kľúčový fokus je na fanúšika. Hej, že treba si uvedomiť, že pre nich to robíme. Oni sú tí naši príjemcovia a jednoducho to bolo od začiatku veľmi dôležité pre nás, aby sme si s nimi vybudovali vzťah, komunikovali otvorene, čiže máme nejakú charakteristiku toho, ako chceme komunikovať, o čom chceme sa baviť, ale dôležitá je tá otvorenosť a stále to informovanie tých ľudí, aby videli, že sa tu stále niečo deje a že ten klub je k nim blízko. Ale zase musím povedať, že tí fanúšikovia stoja pri nás stále. Ultras, to sú zimomriavky. To je niečo neskutočné. To oni keď pripravia, idú celý zápas, to sa asi nedá opísať. Keď sme mali priemernú návštevnosť v Extralige okolo 800 divákov, tak to bolo dosť žalostné a ono sa stávalo ozaj, že na niektoré zápasy prišlo aj 150 a 200 ľudí, čo chodilo vlastne aj na juniorskú kategóriu. Dnes sa to človeku až tak dobre hladí duša, keď máme takú silnú podporu práve divákov a hlavne Ultras, ktorí veľmi dobre podporujú celú atmosféru na štadióne. To je súčasť celého budovania.
Bez nich si to neviem predstaviť. Jeden taký pamätný moment pre mňa, alebo jeden z mnohých, aby som bol presný, by som spojil rovno z Ultras, keď vytvorili to celoštadiónové choreo. Aj celý zaplnený zimák a mali sme prvýkrát tu vôbec to celoštadiónové choreo. A ja som stál dole pri mantineli a už som sa pozeral, že už to beží a vravím si, že to je šialené, čo dokázali aj oni samozrejme. A videl som to celé, tie zaplnenú arénu a vo farbách žltej, zelenej, takže to bolo prvýkrát, keď som si povedal, že wow, že toto je riadna podľa. Nedá sa vyhrať každý rok, ale samozrejme chceme priniesť úspech, chceme priniesť pohár, ale oveľa viac si budem ceniť, keď ľudia budú pravidelne každý rok hovoriť, že sú spokojní s tým, ako Vlci hrajú. Lebo to im dáva tú radosť. Na Report sa preštrikoval medzi nitrianskými okejkami a skóruje. Žilina opäť vyhráva. Teraz sme robili jeden prieskum, kde sme si vlastne pýtali ľudí, že prečo chodia na ten zimák a bod číslo 1 bola atmosféra a za to patrí obrovská vďaka pochopiteľne Ultras Žilina, pretože to je ten hnací motor na tých tribúnach. Celkovo fanúšikovia v Žiline za tých 6 rokov, čo som tu, rastú s tým klubom. Je tu stále viac a viac ľudí, ktorí majú vášeň pre ten klub. Ja bez nich, nie že si to neviem predstaviť, to nejde. Ľudia sú základ, v kabíne si ich strašne vážime za toto. Za mňa najlepší fanúšikovský tábor. Tak to podporujú a vlastne dávajú tú silu a 6. hráča do týmu. Za to im samozrejme ďakujem. My to robíme pre nich. Ďakujeme za každý výjazd, každý domáci zápas, ďakujeme za obrovskú podporu. Atraktivita, emócie, zápal, musia tam vidieť, že tí chalani trhajú ten ľad, že hrajú. To, čo fanúšikovia prinášajú do klubu, ale aj pre značku, aj pre hráčov, to je ozaj na Slovensku neopakovateľné. Veľmi im ďakujem za to, čo pre nás robia. Takže ja pevne verím, že toto bude naďalej rásť, že tých ľudí, ktorí nám budú veriť, poverovať, bude viac a viac a hovorím, budujeme to spoločne, takže ja sa veľmi teším na ďalšie obdobie.